Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnešné video bude teda No Mirror Makeup Challenge. Musím sa priznať, že vlastne nikdy v živote som sa nejako moc neučila bez zrkadla a teda vlastne neviem ani prečo by som to robila, však proste keď som doma, tak vždy so zrkadlom. A hneď na začiatku chcem povedať, že vlastne nebudem túto podrobne opisovať, že s čím sa idem líčiť a podobne, ale napíšem to vlastne do popisku a tam si vlastne nájdete, keby niekoho zaujímalo, čo to bolo, že vlastne čo to je, lebo keďže je to takáto challenge, tak podľa mňa nie je proste dôležité hovoriť, čo to je tuto na videu. Tak poďme na to. Takže ako prvé použijem vlastne make-up. Rozhodla som sa, že nebudem používať bazu pod make-up, lebo vlastne tak sa hneď odličím, lebo však to nebude vyzerať tak dobre, aby som s tým mohla vyjsť na ulicu. Teda myslím si to. A je to také zvláštne proste pozerať do objektívu miesto toho, že zrkadla, je to také divné. Fakt som to ešte nikdy neskúšala, že fakt je to také zvláštne. Super, teraz celé prsty o to viem. Ja normálne ani neviem, jak to robím, keď to mám zrkadlo. Ja som taká zmetená z toho. Dúfam, že mám dosť toho make-upu na hlave. Na tvári, na hlave. Dúfala som, že sa aspoň troška uvidím v tom objektíve, ale absolútne to nie je absolútne vidno. Podľa mňa make-up mohol byť v pohode celkom, akože naučený. OK, takže make-up by som mala. Teraz ako druhé si trocha vykonturujem tvár. Toto bude fakt sranda. Vlastne to rozotierať po tvári. Neviem, toto je také... Možno, že takto, no. Keď nerozotierím, tak to bude fakt akože vyzerať teda. Čakajte. Nech to tam mám normálne. Zaujímavejšie budú robiť linky a tiene, lebo ako linku bez zrkadla, to niekedy mi nevidia ani so zrkadlom, nie je to ešte bez neho. Ježiš, už úplne cítim, že to mám po celom čele čierne, že to není dobré, lebo však... Som zvykla to ešte tak trocha pretrieť vlastne štecom, s ktorým som si dávala make-up, aby to bolo také... aby to nebolo také výrazné moc, keď sa ako teda normálne líčim. OK. Dobre, ďalšiu vec, to si vlastne len prepudrujem tvár, veď to bežne robím bez zrkadla, keď niekde som, takže to je úplne v pohodičke. Aha, zabudla som si dať korektor, super, nevadí. Normálne som to zmetená z toho, keď zrazu nemám zrkadlo. Dobre, teraz už len trošku ešte líčka. Že to nejako nepreháňam, lebo neviem moc odhadnúť, či to tam je toho veľa alebo málo. Ťažko to má. OK, obočie spravím ako ďalšie, aby som to mala za sebou, lebo akože to fakt neviem. Našťastie mám obočie také, že moc si ho nemusím malovať, líčiť. Malovať, to je si jedno. Upravovať. No ja sa bojím sa normálne tým štecom akože pritlačiť na to obočie, aby nebolo nejaké. Ale tak ja mám aj také tiene na obočie vlastne kúpené, že nie sú moc také... Neviem to slovo povedať, nie sú moc... Nefarbia. Ja presne mám na jazyku to slovo, ktoré chcem povedať, ale neviem ho povedať. OK, obočie by som mala, dúfam, že to vyzerá normálne. Teraz ďalej pôjdem na očné tiene. Takže ako
Ako prvý si dám len do kutika oka taký bledý. OK, tak ďalej pokračujem už s tmavším tieňom. No neviem, fakt akože. Dobre, takže teraz vlastne už len rozblendujem tie tiene a pôjdem na linku. Tá linka bude ako, to bude najlepšie. Ale neviem, som strašne taká sústredená, ja keď robím niečo, tak ja nedokážem robiť dve veci naraz, nedokážem rozprávať o niečom a sústrediť sa na toto. Takže, opäť. Dobre, a teraz linka. Takže linku ja si dávam takým spôsobom, že vlastne teda keď mám zrkadlo, tak si nakreslím takto túto bodku, tuto začínam od vonkajšieho kútika oka. Dám si vlastne bodku na obidve oči, aby to teda bolo rovnaké. To je fakt zvláštne. Dúfam, že to prvé oko už mám. A to druhé asi bude úplne iné, ako toto jedno. Dáme ma to, tuším, aj štípe. Asi som sa toho dala veľa. Ne, že štípe, akože že by som mala nejakú zlinku, ale je to také nepríjemné. No, asi to už bude. Posledná vec je vlastne špirála. A potom už len pery. Tak špirálu takisto, myslím, že to nie je problém si dať. A tie tiene proste, neviem, či som to odhadla správne do takej miery, aby boli vidno na tých očiach. Neviem, v akej miere mám aj ten bronzer a všetky veci na tej tvári, aby to vyzeralo dobre. Čiže dúfam, že to aj je vidno, že tam niečo mám, lebo fakt som sa bála aj pri tom obočí, aby to vôbec bolo vidno. Dobre, takže posledná vec. Zase cítim, že táto kontúrka je úplne zlá. Ukáže, kontúrka je super, ale ja si ju nedávam dobre. No, tak ja myslím, že by som to už aj mala, takže teraz si zoberiem zrkadlo a pozriem sa, ako to vyzerá. Som fakt zvedavá najviac na tie linky, že ako som ich dala. I ježišmaria, akože, ako make-up je celkom v pohode. Aj tie pery. Troška som ich tu ako neodhadla v moju veľkosť. A tie linky, no táto linka akože to neviem čo je zač, ale táto by sa možno že aj dala, akože keby sa mi to tu neotlačí. Obočie tiež som moc netrafila, ale tak ako som spomínala, ja mám tak výrazné obočie, že to vlastne vôbec nevadí. Ale čo sa mi páčia, keď si odmiesete túto čiarku nad tým môjim okom, tej otlačené linky, sú tiene. Podľa mňa tiene sú akože fakt dobré. S tieňmi som vážne spokojná. Ale inak by som takto len akože nikdy v živote nevyšla. No, tak toto by bolo všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď ako rozumiem, že tento make-up nie je zrovna najlepší, ale tak o to išlo v tomto videu, takže budem rada za každý like, komentár a samozrejme odber a určite sa vidíme na budúce. Čaute. Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnešné video bude teda No Mirror Makeup Challenge. Hneď takto Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnešné video bude No Mirror Makeup Challenge. Hneď takto na začiatok poviem, že vlastne nebudem popísať aby som dala do popisku, lebo si myslím, že toto video je proste také, že to nemusím hovoriť o tom a idem sa zabiť, proste, tak. Teraz sa mi oko teraz, počkajte.